Nie. Ďakujem za potlesk. Ten ešte doznieva. Ten ešte... Kľudne sedte, to sa mi páči. Vidieť ženu na kolenách muža. V 21. storočí v dnešnej dobe je už naozaj veľká rarita. Kto vie, ako to bude v roku 2021-2022? Ja si o tom myslím svoje. Veríme, že to bude už len dobré však. Pretože máme novú pani prezidentku, krásnu, inteligentnú, múdru, ktorá nám povedala, slúbila, že bude už len lepšie na Slovensku. Treba tomu veriť a verím aj tomu, že tá láska medzi ľuďmi a občanmi Slovenska bude stále len rozkvitať a prekvitať. Totiž to, ja už preto som spomínal, že láska medzi mužom a ženou, to už sa len tak nevidí, to si nemyslíte. Že by tak oficiálne chodili, za roku sa vodili. To skôr vidíte dve ženy. A dve ženy mladej kamarátky sa stretli na kávičke, 30-ročné. Jedna hovorí tej druhej, ty počúvaj ma, Zuzana, ja mám strašný problém so svojím manželom. On je veľmi aktívny aj pracovitý, ale vôbec nie je romantický typ. A ja hľadám niečo len viac ako len výplatu na čas. Lebo ja sledujem tie romantické seriály, kone neplacú, chlapi neplacú, oteckovia burlivé výhody. Tak som si našla ako moderná žena milenca. A on je úplne iná kapacita. On mi hneď ten milenec kúpil po prvom rande zlatý prsteň. A ja ho nemôžem nosiť na ruke, lebo hen ten môj chrapun žiarlivý keby videl. Že mám nejaký cudzí prsten na ruke, on by ma zničil a jeho takisto. Ako to mám spraviť? Ty si taká skúsenejšia. Ako to mám spraviť? Aby som ten prsten od toho milenca mohla nosiť a ten môj manžel by na nič neprišiel. Kamarátka jej hovorí, vieš, ako to sprav? Keď pôjde so svojím manželom na prechádzku, tak sa sprav, že si ten prsten práve našla na zemi. Však on je chlap, na nič nepríde. A ty ten prsten môžeš pokojne nosiť. Na druhý deň naozaj išla zo spoločnej spovede so svojím právoplatným manželom na romantickú prechádzku po lese a hovorí, je, to je ale krásny prstienok, zlatý, kamienkami osadzaný a je mi presne na moju ruku, drahý. Čo povieš, pristane mi? A on jej hovorí, no, to máš veľké šťastie, žena moja milovaná. Ja som ráno našiel v spálni pod posteľou trenírky a mne sú malé. Láska je naozaj mocná čarodejka. Bohužiaľ, milí priatelia, dnes majú mladí ľudia, sú tu aj takí medzi vami, pozerám, že áno, dnes majú mladí ľudia, mladé ženy, som chcel povedať, veľký problém otehotneť. Je to tak, lebo Fukushima spravila svoje, Černobyl tomu pridal, a keď dnes sa narodí zdravé dieťa mladej žene, tak je to naozaj veľký dar a veľký zázrak. To tiež jedna nevesta, zase z tohto regiónu, stretla pána farára, ktorý ju oddával pred 10 rokmi. Ten pánko ju spoznal, prišiel za ňou a hovorí, Marienka, to ste vy, Marienka, čo som vás oddával pred 10 rokmi pred pánom Bohom? Ona hovorí, to som ja, pán farár, to som ja, to som ja. A ako sa máte, Marienka, v tom manželskom živote? Aj dobre sa mám, pán farár, dobre. Ale nemôžem ako si otehotnieť. Manžel je už z toho frustrovaný, ja som už tiež z toho na hlavu, lebo dieťa je základná bunka spoločnosti. Nedarí sa nám, pán farár. Aj sme skúšali sme aj. Prispolne mesiaca aj. Na dovolenke sme boli aj, na mesiac bol na brigáde aj. Nepodarilo sa, Ale no tak, no. Marienka, nebuďte zúfala, nádej zomiera posledná. Ja idem na budúci mesiac do Vatikánu, my tam máme konferenciu biskupov a kňazov. Ja sa tam v tom Vatikáne, Marienka, za vás pomodlím. Zapalím sviečku hromničnú, aspoň metrovú, až to má účinky.
Určite vám pán Boh požehná, zostanete tehotná. Ďakujem pekne, pán farár. Vy ste Boží človek. Počase sa stretli, Marienka už kotlík medený pred sebou. Ten pánko už spoznal, to ste vy, Marienka? To som ja, pán farár, dože by to bol iný. No vidím, že modlitby boli vyslyšané. Zostali ste tehotná. Áno, pán farár, to už je šieste, čo čakáme z muža. Šieste! No super! A pán manžel čo na to hovorí? Ten išiel do Vatikánu sfúknúť tú sviečku. Ďakujem pekne. To bol Števo Hruštinec. Inak, Števo, počkaj, ja vždy obdivujem, že ako je možné, že ty si zapamätáš tieto vtipy všetky. Ja som tiež prekvapený sám zo seba, Noro, musím ti pravdu povedať. Lebo ja poznám tiež jeden, ty si tu hovoril o mužoch, o ženách, ja viem dokonca o dvoch ženách, že stretnú sa dve kamarátky a jedna hovorí tej druhej, ty počúvaj, ja som sa včera tak strašne opila, že ten môj grobian doma to hneď zneužil. A čo, znásilnil ťa? Nie, ušiel. No, typické slovenské ženy. Ale my ujdeme teraz spolu, navrhujem Števo, do zákulisia, pretože vidím, že Euka zase sedí pri stoloch a má tam veľmi dobrú spoločnosť. Je dokonca v siedmom nebi, mám taký pocit. Je? V siedmom nebi, veru, tak pozrite sa, pri kom ja sedím, ja sa trošku tak povystieram, popíšim, lebo ja sa priznám, že taký jeden z mojich idolov, pán Elegán, Peter Stašák. Peťo, hneď tak na úvod prezrať, aká bola cesta? Cesta bola ako obyčajne, lebo ja prichádzam z ďalekého východu pre vás všetkých. Ako obyčajne bola dlhá, ale bola príjemná, lebo nebolo ani búrka, ani silný vietor, takže bolo to fajn. 4 hodinky aj z jednou pauzou, takže super. Tak to je super, to som rada. A počúvaj, Peťo, po ceste tu stretol si veľa krásnych žien, alebo až tu? Počúvaj sem, ja som si totiž to, aby si mi rozumela, ja keď som stál na pumpe tam a tam hovorím, boha, jaká pekná, Ježiš, to je krásna, Ježiš, prídem sem, rezignoval som, uvidel som teba, hovorím, bacmaňačka, servus, takže, no, to, takže si ma, to si ma teraz veľmi potešil, opäť som narastla o pol metra. Netreba ti, ty si taká vysoká, že no. Ja sa vedľa nej postavím a som o 15 cm nižší. Ale... Tak akurát, a že? A to je v krpsách ešte, pozor. Áno. No ale, Peťo, počúvaj, ja počúvam tvoje pesničky a v tvojich pesničkách je strašne veľa žien, mená žien. Prosím ťa, v koľkých pesničkách ty takto opisuješ ženy? No. Priznaj sa. No ja som si povedal, že, lebo ja si väčšinou textov píšem sám, tak som si povedal, že budem písať o Márii, o Anne a tak. Ale potom som rezignoval, keď som si uvedomil, že koľko je ženských krásnych mien a keby som mal pre každú napísať, tak mal by som len ženské mena, takže rezignoval som, ale mám ich možno 5-6, takže. Tak to je super, takže pesnička o Evičke. No o Evičke, áno, vízia do budúcna, to mám, keby to mám náhodou. To mám na štedrý večer, takže nájdem, hovorím, Evička moja, ne, tak strandujem, nie, nemám. Dobre, tak to nevadí, ale Peťo, ja som teda veľmi rada, že si prišiel dnes medzi nás a ja už ťa teda nebudem nejako zdržiavať, lebo ja keď sa pozriem tuto na tieto milé dámy, ja viem, že už všetci čakajú na tvoje vystúpenie a nielen dámy, ale aj pani a ja verím, že si teda poriadne zatancujte. Peťo, dovoľ mi odviesť ťa na parkety. Samozrejme, ešte ti musím povedať, že práve kvôli tomu, prepáč, jasne, práve kvôli tomu, že som nevedel, ako pomenovať túto pesničku nejakým ženským menom, tak som ju nazval Hej, señorita, señora, slečná alebo pani. Takže prvá pieseň bude Hej, señorita. Ďakujeme krásne.